Premiéra Roberta Fica bude pravdepodobne preverovať špeciálna prokuratúra. Ide o údajné šírenie poplašnej správy, keď sa vyjadril, že dôchodkové správcovské spoločnosti nebudú mať na vyplácanie dôchodkov. Minulý týždeň povedal na tlačovej besede premiér Fico tento výrok, týkal sa dôchodkových správcovských spoločností. Ak by mali dnes vyplatiť tieto dôchodkové správcovské spoločnosti ľuďom peniaze, ktoré tam ľudia vložili, jednoducho na to nemajú. Prirodzene, že sme schopní. Každá DSS-ka. Trestné oznámenie podali na premiéra mladí ľavičiari. Chcú vedieť, či náhodou premiér nešíril poplašnú správu. Je to, prečo mladí ľavičiari žalujú ľavicový Smer. My si nemyslíme, že Robert Fico a jeho strana je ľavicová, ale skôr populistická. Kauza DSS naberá ešte jeden rozmer. Premiér zverejnil platy manažerov. Podľa kompetentného úradu neporušil zákon na ochranu osobných údajov, ale mohli byť porušené iné zákony osobami, ktoré mu tieto údaje poskytli. Podľa nášho názoru zbytočne čaká polícia na naše závery. Premiér Robert Fico sa zatiaľ k celej záležitosti nechce vyjadrovať a oficiálne stanovisko sa nám nepodarilo získať ani z policajného prezídia. Zaskočili sme ich po pracovnej dobe. Maroš Košík, televízia Markíza.